Ahoj, prišla jar, takže je čas na novinky. Na začiatku by som vám chcel poďakovať, pretože už máme 20 000 predplatiteľov. Je skvelé, že ste s nami, je skvelé, že zostávate, že nás sledujete, že sa delíte o svoje komentáre a názory. Mám z toho naozaj veľkú radosť a dnes vám ukážem naše nové zariadenie, prenosný kompresor TP07, ktorý nám umožňuje nafúknuť kolesa naše koleso. Môžeme nafúknuť všetko, čo sa dá nafúknuť. Takto som to rímoval. A ak sa vám páči, čo vidíte, nezabudnite to lajknúť. Ak máte nejaké otázky, napíšte ich do komentárov. A prihláste sa na odber nášho kanála a bude nás ešte viac. Na zdravie a vítajte pri zvyšku materiálu. Môžeme ho použiť napríklad vtedy, keď máme bicykel, keď chceme nafúknuť bicykel, keď chceme ísť hrať s deťmi futbal, alebo keď sa napríklad stane nepríjemná situácia a do bicykla pustíme vzduch. Vtedy prichádza na pomoc naše zariadenie. Do našej ponuky práve pribudol nový kompresor, akumulátorový kompresor s kapacitou 70 mAh. No pozrite sa naň sami, je malý, kompaktný a funguje na batérie. Nepotrebujeme zdroj energie. Ako môžete vidieť na obrazovke nastavíme hodnotu, ktorá nás zaujíma. Klikneme na tlačidlo Štart, priložíme uzáver a čerpanie sa automaticky spustí. Navyše veľmi užitočná vec, najmä keď je veľmi tma. Baterka nám môže pomôcť osvetliť bicykel, najmä keď je noc. K dispozícii máme aj funkciu blíkania. Keď sme niekde mimo zastávanej oblasti, môžeme ju bezpečne používať. Tu je to ešte rýchlejšie. Nabíjanie prebieha prostredníctvom rozhrania USB-C z údajov, ktoré môžeme na zariadení vyčítať. No a tu máme správne hodnoty podľa toho, čo budeme čerpať, ale kapacita do 10 a 3 barov si myslím, že stačí prakticky každému. Poznáte ten pocit, keď si chcete napríklad zahrať loptu a je mäkká. Vtedy si vezmeme takúto ihlu a zapojíme našu kompresor a vtedy nám naše zariadenie príde na pomoc. Ihla sa pri zatváraní zasekne. Skontrolujme tlak, ktorý naša guľôčka vydrží. Nastavíme naše zariadenie. Prenesieme sa z auta do guľôčku a tu je 8 a 7 PSI. Urobme 8,5. Dobre. Zapájanie a uvidíme, čo sa tu stane. Ako vidíme, zariadenie nie je veľmi hlasné, čerpá veľmi rýchlo a lopta bola nafúknutá. Môžete tiež vidieť, že pracuje veľmi rýchlo. Môžeme ju používať na bicykli, na motorke, v aute. V skutočnosti s ňou môžeme nafúknuť čokoľvek. V kompresore sme dostali návod na použitie a kábel USB-C na nabíjanie. V tomto kompresore máme litium-ionovú batériu s kapacitou 2600 Ah, taktiež veľmi veľký akumulátor, veľmi výkonnú batériu, čo znamená, že tento kompresor budeme môcť používať naozaj dlho. Nezabudnite skontrolovať aj tlak, pretože výrobcovia zvyčajne na svoje výrobky uvádzajú odporúčaný tlak, takže ho vždy skontrolujte. Potom ho zapojte do zásuvky a napumpujte ho. V aute je zvyčajne na stĺpiku tu pri vodičovi alebo pri palivovej nádrži, ale napríklad na guli je zvyčajne pri ventile. Viem to, pretože som to kontroloval aj na iných, tiež to bolo pri ventile. Napríklad na bicykli máme túto informáciu vždy na pneumatike. Najväčšou výhodou tohto kompresora je jednoducho to, že je bezdrôtový. Nemusíme mať žiadne káble. Keď ideme napríklad na pláž, ideme kamkoľvek. Nemusíme mať žiadne káble, žiadne napájanie, pretože tento zdroj je zabudovaný. Ak sa vám to, čo ste videli, páčilo, nezabudnite dať like. Ak vám niečo nie je jasné, napíšte do komentárov. Srdečne vás pozdravujem. Uvidíme sa v ďalších dieloch. Ahoj, náš nový kompresor TP07 si poradí so zimnými podmienkami. No, musím vám povedať, že jedna motorka už išla o 2 ťahy dole na jednej trojke. Ide to celkom hladko, je -8 stupňov, takže v tejto fáze pracujeme. Ako však vidíte, zariadenie je malé, inteligentné a relatívne tiché. A čo je najdôležitejšie, má vo vnútri vlastnú batériu, takže nemusíme so sebou ťahať žiadne káble.